Chodźcie. To nie czysto, aż to jest. Czy możesz wylać po tej... Jeśli chodź. Dobre. Nech sa páči, poďte sa pogrieť aj bližšie, nemusíte váhať. Tak slahni tam. No. No tu máme. Máš buzogáň. Á, máme tu aj také veci, ale v podstate tu máme výstavku zbraní od práveku cez Keltov, ranný stredovek, vrcholný stredovek, v podstate veci, čo ľudia používali. Základy, v podstate. V tom práveku hlavne tie drevené zbranie, prípadne rôzne kamenné. Keďže v tej dobe ľudia veľmi nepoužívali, nepoznali kovy, nevedeli ich spracovať. I okrem tých rídzich samozrejme, že keď našli nejaký zlatý nugget niekde v rieke, tak to vytepali do nejakého tvaru, ale nevedeli to vylievať. Čiže v podstate všetky tie kovové nástroje, ktoré my poznáme, robili to z kameňa alebo z kosti, prípadne tu si môžete všimnúť, tu máme ten pazúrik, to je tento kameň. Mm-hmm. Ono je to odroda kremeňa, on má také mm-hmm. vrstvy. Ono keď ho naštepete, tak má ostré hrany, takže viete bez problémov vyrobiť nejaký nožík.
Akurát problém pri tom pazuriku bol v tom, že keď už to raz otupíte, tak to veľmi nenavrúsite, aspoň nie do takej ostrosti. Potom...